Týchto 5 vecí mi zmenilo život. A úprimne, keby som ich vedel skôr, keby som ich vedel roky dozadu, tak možno, že by som prežil práve tieto roky. Bez stresu, bez chaosu, vo väčšej istote a práve tie kroky ti dneska ukážem. Možno pomôžu aj tebe a práve preto robím toto video, pretože chcem, aby si ich počul. Aj týchto 5 krokov využívam pravidelne vo svojej koučovacej praxi, aby som pomáhal ľuďom, možno ako si ty, pomôcť na ceste strachu, neistoty, veľkých rozhodnutí, aby si presnejšie vedel, kam a ako smerovať, čo máš vlastne robiť pravidelne a hlavne, ako si ujasniť svoj zámer. Tento prvý krok číslo 1 sme akurát riešili tento týždeň a myslím si, že je veľmi dôležitý, priam jeden z najdôležitejších krokov, ktoré by si mal použiť a začleniť do svojho života. Znie to síce jednoducho, ale je to zároveň jeden z najťažších krokov, pretože povedať niekomu nie je niekedy mega náročné